Comedy Podcast uvádza Láslov týždeň. Pravidelný stand-up najznámejšieho slovenského Maďara. Tento program vám prináša futrakový stánok Madagaskar v Bratislavskej zoo. Zdravé osvieženie nájdeš pri žirafách. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Tento týždeň sme dostali v rámci výmenného programu do opatery pubertálnu dcéru bratranca Ernua. Nedalo odmietnúť. Ágošton bol týždeň u nich v Šamoríne a pokiaľ ma počúvate pravidelne, tak viete, že môj dvojročný syn je kríženec Satana a psa Baskervilského. Každý, kto s ním vydrží viac ako 2 hodiny o samote, je hodný medaily zlatého dvojkríža za statočnosť. Najhoršie na celom bolo, že keď sme prišli po neho, pak mi Erno vraví, že tak dobré decko ešte nevidel. Vraj nezaplakal ani raz, poslúchal na slovo, pýtal sa cikať, kakať a spinkal krásne celú noc. Neviem, či Erno vymýšľal, aby ma nasral, alebo mal Ágošton taký rešpekt, že zmenil na aniela. Keďže Erno nemal kurhy pod očami a vyzeral sviežo a jeho žena tiež, tak to skôr vyzerá na zázračnú premenu. Spýtal som pre istotu Ernoa, či náhodou nebol v poslednej dobe v Lurdoch a či nedal malému glgnúť z vody, čo odtiaľ doniesol. Vzali sme teda nášho syna. Ágošton tíško nastúpil do auta, sám pripútal. Nasadla aj Rožika, pubertálna dcéra, drbla dvermi tak, že mi odpadlo spätné zrkadlo a pod fúzi zamrmlala, že serem aj také prázdniny. Pod fúzi myslím doslovne, lebo Erno a jeho žena zarastajú dosť na husto a ich dcéra po nich zdedila. Keď sme vystúpili pred domom, tak sused právnik kúká na mňa a na Rožiku a vraví, že no konečne spoznávam tvojho syna Gergeja. A išiel Rožike podať ruku. Ona mu povedala, že je jebo a odišla do domu. Snažil som vysvetliť somsédovi nedorozumenie, ale on mal vlastný teória, vraj teraz je moderné, že decká menia pohlavie hore dole a že ona, ako Rožika, určite dopuje dojakými hormónami a že či som nevšimol, že má aj iné chlapské prejavy. Vravím, že tak nadáva horšie ako náš krčmár, ale pokiaľ viem, tak jej páčia chlapci. Somsed pokyvkával hlavou a že zaujímavý prípad. Transsexuál a homosexuál v jednom. To bude mať chlapec ťažké. Uvravím, jaký chlapec. Je to normálna baba, akurát trošku viacej zarastá. To je normálne. Ja som mal spolužiačku Aničku Horvátovú, volali sme ju Čubaka. Naučila ma, ako narábať s britvom. A okrem toho porastu na tvári bola úplne normálna. Pokiaľ viem, tak vydala a má dvojičky. Minule mi poslala fotku. Chvíľu som síce nevedel, čo na fotke sú deti a čo plíšové opičky, ale není ani transsexuálka, ani lesba, ani nič také. A rovnako tak Rožika. Vraj by som s ňou mal porozprávať. Hovorím, pozrite, pán somsed, není to moja dcéra, je tu len na týždeň a ja potrebujem môjmu bratrancovi odvďačiť za Ágoštona, ktorého zmenil na poslušné dieťa. V tej chvíli Ágošton vyrútil z domu stanierom, tresol ho o zem, potom tresol o zem seba, búchal pestiami, kopal nohami a kričal, že ja chcem kalipo a nem perkelt. Tak dobre. Syn mi vrátil do normálu, tak som mohol sústrediť na Rožiku. Ágoštonovi som pustil v telke môj obľúbený film Narnia a jemne som zaklopal na Rožikine dvere. Ozvalo, že kto je. Sesta, tak kto asi? DiCaprio asi nem. Vojdem, no, a dávam jej nakrájané kúsky manga. Musel som kvôli tomu dať úplatok našej zeleninárke Erži, aby mi ho zohnala. Rožika kúka na mňa, akože čo robím. Ja usmejem a pravím, tak Rožika, počul som, že máš rada mango. Ona prevrátila očami a vysvetlila, že nem mango, ale manga. A že to nem ovocie, ale nejaká japonská komiksová literatúra. No tak, keď už som takto jemne prelomil laby, tak som pokračoval úprimným otázkom, že či si fúzy necháva kvôli tomu, že nevie ako na ne, a že môže na mňa pokojne obrátiť, že rád pomôžem. Alebo či fúzy necháva ako symbol svojho prerodu. Kúka na mňa. Evidentne som trafil do čierneho, tak kujem železo za horúca a ponúkam jej tiktak. Vraj, či jej smrdí z huby, keď jej dáva mentolový cukrík. Ja že nem, ale viem, že mladí dnes fičia na tiktaku. A že ja teda úprimne teším, lebo aj ja, keď som bol mladý, tak som tiež na TikToku fičal, akurát, že vtedy nebolo dostať, len v Tuzexe a v Maďarsku. A že to bola veľká vzácnosť. Kto mal TikTok, tak to bol veľký macher vtedy. Ale dnes to vraj dá stiahnuť aj ako aplikáciu v mobile. Čo teda, nerozumiem, že ako sa to potom dá jesť, ale tak technológie idú dopredu a ja nestíham. Zase ten dlhý pohľad. A potom mi vraví, že ujo láslo, vám komplet drbe, alebo si zo mňa robíte srandu.
Hovorím, nie, nem, Rožikám. Ja som povďačný tvojim rodičom, ako postarali o Ágoštona. A chcem, aby si u nás cítila ako doma. Na to mi povedala, že ona nechce cítiť ako doma, lebo že doma je to najhoršie miesto, kde dá ocitnúť. A že Ágoštona úprimne ľutuje, lebo hneď prvý deň, keď odmietol na večeru praženicu, ho otec, čiže Ernő, zavrel do skrine a nehal ho tam hodinu. Odtedy vraj malý ani nemukol. Hovorím Rožike, prepáč, hneď vrátim. A utekám o zlom krk do obývačky, kde Ágoštón kúkal príbeh o Narnii, konkrétne časť Šatník, lev a čarodejnica. A dúfal som, že ešte tie decka nem dostali k uskrini, ale neskoro. Už do nej práve liezli a malý Ágoštón pred telkom bledý, nedýchal, vyzeralo to na afilaktický šok. Rýchlo som ho zobral do kuchyne a urobil som mu teplé mliečko s medom. Ako tak upokojil. Keď nabehla Ildiko, že Ágoštónko, kým si bol preč, tak som dačo nakúpila. Mám to v skrini, poď ukážem ti. Malý omdlel. Vysvetlil som Ildiko situáciu. Kým ona nadávala do mobilu Ernővi, ja som kriesil Ágoštona, prišla Rožika a že ako som to myslel s tým prerodom. Hovorím jej, neterka moja z druhého kolena, či čo si mi to vlastne nevidíš, že mám problém. Rožika kukne na malého a že vraj, keď Ernő nebol v dosahu, ku nej často prišiel a ustráchano jej šepkal do ucha, že ó, tu tam. Vraj potom evidentne túži, ale ona nevie, čo to je. Vypínam Narniu. Púšťam Wheels on the Bus. Malý preberá. Zapichne oči do telky. Tep, tlak aj telesná teplota mu vrátili do normálu. Hovorím Rožike, toto je ó, tu, tam. Beriem ju do kuchyne. A že nech mi teda vysvetlí, ako to je s tými jej fúzami. Zistil som, že netúži byť ani transexuál, ani lesba, dokonca, že jej dúhové pochody a hlavne genderqueer a non-binary lezú na nervy. Hovorím Rožika, my sme na škole ani genderqueer, ani non-binary v osnovách nemali, tak tomu neviem vyjadriť. Mali sme na matematike akurát binárne rovnice a tie mi tiež liezli na nervy. Vysvetlila mi, že non-binary sú osoby, ktoré nejsú ani žena, ani muž. Vychádza mi z toho aniel. Tí sú bezpohlavní, ale to ma vyviedla z omilu. Vraj sú to normálni ľudia, len nevedia sa zaradiť, že či sú muž alebo žena. Som jej tak úprimne pozrel do očí a hovorím, Rožika, nechcem teda ako miešať do sexuálnej výchovy tvojich rodičov, ale vieš, že ak máš bimbasa, tak si chlap a ak máš mušlu, tak si dievča, ne? A ak máš oboje, tak si v cirkuse a ak nemáš ani jedno, tak si v ríti. Snaží mi to vysvetliť, že to není len o vonkajších znakoch, ale o vnútornom pocite. Vraj, či som sa nikdy necítil ako žena? Hovorím, jo, dievča moje, ja som ženatý s Ildikou, po každom rozhovore s ňou cítim ako žena, ale v občianskom mám, že pohľad je mužské a keď šúram, tak stojím. A vravím jej, nech mi vysvetli, že ako mám s takým non-binárom baviť. Nemôžem ho ani spýtať, že ako si sa mal, ani že ako si sa mala, a vraj správne je, ako si sa malo. Ešte, že my Maďari nemáme rody. A tento problém majú v Maďarsku non-binári vyriešený. Na druhej strane, kým bude premiér Orbán, tak non-binári radšej nech nevyliezajú z bytov, lebo ich zahluší. Uzavreli sme tento náročný rozhovor a vrátili sme k téme jej fúzov. Vyliezlo z nej nakoniec, že by ich rada odstránila, ale rodičia jej to nechcú dovoliť. Podľa otca vraj má byť na ne pyšná, lebo aj jeho mama, aj jeho babka mali fúzy a žili šťastný život. Si vravím, dobre, Ernő, ty si mi dieťa zabral do skrine, ja ti zdepilujem dcéru. Na rozdiel od Ágoštona jej to neublíži, ale teba naserie a o to tu ide. Ildiko dotelefonovala s Ernőm. Padlo tam viac nadávok ako počas všetkých partí mariášu v našej krčme a kričí na Rožiku, že zbal sa, bereme ťa domov, výmenný zájazd ruší. Ja hovorím, nem, nič neruší. Ona za to nemôže. Dones pekne tie depilačné pásky, s ktorými mi trháš chlpy na chrbte a na zadku. Rožika vidím, že zaskočená, hovorím, pokoj, mladá, nem tie použité, nové. Toto ju upokojilo, ale len trochu. Stála tam jemne v panike, vyzerala s tými páperovými fúzami ako mrož, ktorému vypustili bazén, zrovna keď tam ležal hore značky. Snažím ju upokojiť, vravím, Rožika. Ak bude apuci pýtať, tak povedz, že ti proste fúzy vypadli hneď potom, ako si zjedla paprikáč od Ildiko. Tomu uverí. On, keď ho jedol naposledy, tak mu vypadli nemže chlpy, ale oči. Ildiko počas aplikácie depilačného krému ešte triasli ruky z telefonátu s bratrancom, čo spôsobilo, že pri odtrhnutí pásky na nej ostali nem len chlpky spod nosa Rožiky, ale aj časť jej hornej pery.
Bolesti húďatko moje, jak Tarzan. Nevedel som, ako ju upokojiť. O, tu tam na ňu evidentne nezaberalo. Hovorím, Rožik, povedz, čo mám urobiť, aby si prestala nariekať? Ja to urobím. Zrazu stíchlo, kúkla na mňa, a že vážne? Hovorím, vážne. A že chce tetovačku a piercing. Nemal som na výber. Prisľúbil som. A ako dopadlo, to vám porozprávam o týždeň. Ďakujem, že ste dopočúvali až sem. Teším zase o 7 dní. Visont Látašro. Tento program vám prináša futrakový stánok Madagaskar v Bratislavskej zoo. Zdravé osvieženie nájdeš pri žirafách.